Horské lesy sa na našom území vyvíjali od nepamäti podľa prírodných zákonov, nepoznačené sekerou, teóriami ani predstavami človeka. Jednotlivé organizmy nikto nedelil na pekné či škaredé, užitočné či škodlivé. Všetky spolu vytvárali harmonický celok, popreplietaný nepredstaviteľným množstvom vzťahov a prepojení. Krása spočívala v neuveriteľnej dokonalosti prírody, v jej rozmanitosti, v nekonečnom cykle, kde smrť je rovnako prirodzená a potrebná ako zrod nového života. Lesy, najbohatšie a najzložitejšie ekosystémy, sa na Zemi vyvíjajú už viac ako 300 miliónov rokov. Lesníctvo, hospodárska veda vychádzajúca z princípov poľnohospodárstva, začalo vznikať pred necelými 300 rokmi. Za týchto 300 rokov, čiže za viac ako 1 000 000 ráz kratšiu dobu, však tento inžinierský odbor zmenil nielen väčšinu európskych lesov. Predovšetkým od základu premenil predstavu ľudí o tom, ako vyzerá prirodzený les. Žijeme s obrazom uprataných, večne zelených hospodárskych lesov, ktoré sa dajú dookola pestovať rovnako ako pšenica na poli. Žijeme s predstavou, že lesy sú tu len vďaka človeku. V skutočnosti tu však prirodzené lesy nie sú zásluhou hospodárskeho lesníctva. Naopak, prežívajú napriek nemu. Strata obrazu prirodzeného rozmanitého lesa, kde stromy tvoria jednu z nespočetných súčastí ekosystému, sa najdramatickejšie prejavuje v horských oblastiach. Obraz, ktorý si v súčasnosti predstavíme pod pojmom horský les, sa výrazne líši od podoby pestrých pôvodných lesov, ktorých väčšinu človek dávno zničil alebo premenil na rovnorodé smrekové či bukové lesy. Prirodzený les pozostáva z miliónov organizmov poprepájaných navzájom zložitými väzbami. Takýto les ponúka pestré podmienky pre všetky druhy organizmov, ktoré doň patria. Nachádzame tu druhy, ktoré potrebujú svetlo, aj tie, ktoré potrebujú tieň. Druhy žijúce v mŕtvom dreve, v koreňových koláčoch vetrom vyvráteného stromu, v korunách živých velikánov aj v stojacich suchároch, ako aj druhy žijúce v krovinnej etáži lesa. Prírodným výberom sa pre každý typ prostredia, pre každú nadmorskú výšku,
Pre každý typ podložia a pôdy vyselektovali tie druhy stromov, ktoré sa najlepšie prispôsobili miestnym podmienkam. Vo vyšších pohoriach vládli pestré, zmiešané lesy. Obrovské buky a jedle tu doplňali javory, jasene, bresty a lipy. V podraste lesa sa nachádzalo množstvo bylín a krov. Prirodzený výskyt smreka sa začína až vo výške okolo 800 metrov nad morom. S narastajúcou nadmorskou výškou sa jeho prirodzené zastúpenie zvyšuje a naopak listnaté druhy stromov, ale aj jedľa, borovica, tis postupne miznú. Dominujúcou drevinou sa stáva až vo výške okolo 1200 metrov, kde vytvára typické pásmo horských smrečín, ktoré tvoria hornú hranicu lesa. Smrek však ani v týchto polohách nerastie úplne sám. Na kyslých pôdach ho doplňa jarabina vtáčia, na vápencoch javor horský, na skalnatých hrebeňoch a sutinách borovica limba a smrekovec. Asi najdôležitejšou zmenou, ktorú v našej predstave lesa spôsobilo lesné hospodárstvo, je to, že sme si odvykli v lese vidieť odumreté stromy. Je to však práve neustály kolobek života a smrti, ktorý v prirodzenom lese zabezpečuje vysokú rôznorodosť. Stromy zvyčajne odumierajú postupne. Príčin môže byť viac. Zlomí alebo vyvráti ich vietor, sneh či námraza, napadne ich podkôrny hmyz, drevokazná huba alebo bylinožravá zver, prípadne do nich udrie blesk a zhoria. Pod odumretými stromami vznikajú presvetlené miesta, vďaka čomu sa začnú hneď presadzovať semenáčiky nových stromov. Pravidelnosť cyklu môže narušiť extrémne silný vietor alebo povodeň a celý cyklus sa skráti. Existencia vývojového cyklu zabezpečuje nepretržitú obnovu lesa. Stromy prichádzajú a odchádzajú, no les zostáva. To, čo je pre nás len bezcenný kus hnijúceho dreva, slúži tisíckam druhov organizmov ako potrava, úkryt či lovné teritórium. Mŕtve drevo uchováva vo svojom vnútri živiny a slnečnú energiu nahromadenú počas celého života stromu. Táto energia znamená život pre každého, kto ju vie z odumretého dreva získať. Ako prvý ho osídľuje hmyz, napríklad pilovka, drevokazy alebo fúzače. Zavrtávajú sa do dreva a začínajú proces jeho rozkladu. Na tele prinesú spóry húb, ktoré v dreve klíčia, vytvárajú dlhé vlákna a neskôr aj nápadné plodnice. Postupne kmeň osídľujú ďalšie organizmy. Väčšina z nich je pred naším zrakom hlavne zo začiatku ukrytá pod kôrom. Časť živín, ktoré organizmy živiace sa drevom alebo líkom nevyužijú, sa spolu s ich trusom dostáva do okolitej pôdy a zvyšuje jej úrodnosť. Cyklus sa uzatvára. Živiny uvoľnené z odumretých stromov môže využiť nová generácia. Pôda obohatená o kvalitný humus je schopná zadržiavať veľké množstvo vody, aj vďaka čomu sú prirodzené lesy najlepšou ochranou pred povodňami. Povrch kmeňa postupne osídľujú machy a lišajníky. Rozklad dreva sa však zďaleka nekončí. Hrubé kmene stromov sa v prírode rozkladajú desiatky rokov. Za tento čas sa v nich vystrieda obrovské množstvo organizmov. Ich rozmanitosť je nepredstaviteľná. Niektoré druhy uprednostňujú čerstvo odumreté, iné už spráchnivené drevo. V prirodzenom lese vzniká pestrá mozaika mikrosvetov existujúcich len vďaka prítomnosti
odumretého dreva. Ako sa drevo postupne rozkladá, mení aj svoju štruktúru. Stáva sa pórovitým a zadržiava viac vody. Takéto drevo pripomína špongiu. V období intenzívnych dažďov nasáva vodu z premočenej pôdy. Keď nastane sucho, putuje časť vody z odumretého stromu späť do pôdy. Tlejúce drevo je ideálne miesto na rast semenáčikov novej generácie stromov. Obsahuje totiž veľké množstvo postupne sa uvoľňujúcich živín a vody. Obzvlášť dôležitú funkciu plní najmä v horských smrekových lesoch, kde býva v podraste veľmi hustá spleť papradí a čučoriedok. Na rozdiel od okolitej pôdy na ňom nerastie konkurujúca vegetácia, ktorá by mohla mladé semenáčiky zahubiť. Spadnuté stromy hrajú významnú úlohu aj vo vodnom režime. V potokoch vytvárajú prehrádzky, tie zadržiavajú vodu a spomaľujú jej odtok z lesa. Časť vody sa zadrží nad spadnutým kmeňom, ten zdvihne hladinu a vytvorí sa malá nádrž. Zdvihnutá hladina potoka vyvolá aj zdvihnutie hladiny podzemnej vody. Množstvo vody, ktoré sa zadrží v okolitej pôde, môže významne zmenšiť povodňovú vlnu a ochrániť nižšie položené ľudské sídla. Výrazne sa spomalí aj rýchlosť toku vody. Vďaka kaskádám, ktoré vytvorili odumreté stromy, sa energia tečúcej vody stráca vo výmoľoch. Zatiaľ, čo v potoku s mŕtvým drevom voda v určitých úsekoch doslova stojí, v susednom vyčistenom tobogane v tom istom čase naberá ničivú rýchlosť, ktorej následky môžeme vidieť ešte dlho po opadnutí povodňovej vlny. Mŕtve stromy menia spôsob prúdenia vody, čím sa vytvárajú rozmanité podmienky so striedajúcou sa rýchlo a pomaly tečúcou vodou, s pličinami a hlbočinami. Táto rozmanitosť umožňuje rozvoj pestrého spoločenstva vodných organizmov. Mŕtve drevo zároveň slúži ako dôležitá potrava pre vodné bezstavovce a úkryt pre ryby. Mimoriadne dôležité sú tiež vyschnuté stojace stromy. Predstavujú ideálny zdroj potravy aj bezpečný domov pre dutinové hniezdiče. Dutiny v stromoch však nevyužívajú na úkryt len vtáky, ale aj viaceré druhy cicavcov. Na odumreté stromy sa viaže asi tretina biologickej rozmanitosti lesa. Práve tieto druhy patria v celej Európe medzi najviac ohrozené, lebo v hospodárskych lesoch nenachádzajú podmienky na život. S druhmi však miznú aj funkcie, ktoré v lese vykonávali. Mnohé z týchto živočíchov regulujú množstvo bylinožravého hmyzu, napríklad podkôrnikov. Nedostatok mŕtvého dreva v lese preto zvyšuje riziko ich premnoženia. Ďalšie druhy organizmov opeľujú rastliny, rozširujú semená, prevzdušňujú pôdu a plnia aj ďalšie dôležité funkcie. Posledné 2 storočia sa ľudia od malička stretávajú najmä s vyčistenými hospodárskymi lesmi. Ako normálny a zdravý vnímame les zelený, les bez vyschnutých a zlomených stromov, či nebodaj rozkladajúceho sa dreva na zemi.
Pri pohľade naň máme dokonca dojem, že niečo nie je v poriadku, že les je chorý. Dnešný stav je výsledkom niekoľkostoročnej činnosti človeka. Zvyšujúci sa dopyt po dreve mal za následok vyrúbanie takmer všetkých pralesov v strednej Európe. V priebehu krátkeho obdobia lesy, ktoré v tomto regióne prevládali posledných najmenej 10 000 rokov, človek premenil na poľnohospodárske pozemky, pasienky alebo na umelé lesy slúžiace na produkciu dreva. Nielenže sa znížila plocha lesov, no došlo aj k ich výraznej premene. K zmenám druhového zloženia prispelo aj uprednostňovanie smreka pre ekonomický zisk. Smreky rastú rýchlo a vytvárajú rovné, málo hrčavé kmene. Preto sa ich drevo predáva lepšie ako drevo listnatých stromov. Výskyt niektorých iných, ekonomicky nezaujímavých drevín sa naopak aktívne potláčal. V súčasnosti rastie na Slovensku podstatne viac smrekov, ako by zodpovedalo prirodzeným podmienkam. Na Slovensku by mali smreky mať len 5% zastúpenie. Dnes však rastú až na 26% výmery slovenských lesov. Umelé smrekové lesy môžeme dnes nájsť takmer vo všetkých vegetačných stupňoch. Človek lesy výrazne ochudobnil. Zmenil nielen ich druhovú skladbu, ale aj vekovú a priestorovú štruktúru, čím podstatne znížil aj celkovú rozmanitosť. V hospodárskom lese sa rast stromov riadi inými pravidlami. Keďže pôvodný les sa zvyčajne vyrúbe na veľkých plochách naraz a následne sa vysadí nový, budúci porast bude jednoveký. Všetky stromy dosiahnu približne rovnakú výšku aj hrúbku. Smreky vysadené na holých plochách rastú zo začiatku rýchlo. Drevo majú preto riedke a oveľa krehkejšie ako smreky v prirodzenom lese, ktoré v mladosti rástli pomaly. Stromy rastú nahusto, aby sa dosiahla čo najväčšia produkcia dreva. Preto spodné konáre stromov postupne vysychajú. Výsledkom je krátka koruna na vrcholci tenkého stromu. Pri vetre sa strom rozkýva a pretože má ťažisko príliš vysoko, ľahko sa zlomí alebo vyvráti. V prirodzenom lese rastú stromy v mladosti pomaly a vo vyššom veku vytvárajú dlhé koruny s nižšie položeným ťažiskom. Je to prispôsobenie na silné vetry, ktoré sa v horách vyskytujú takmer každý rok. Napriek pravidelným výchryciam sa smreky v prirodzených lesoch dožívajú aj 400 rokov. Cez husté koruny dopadá v smrekovej monokultúre na pôdu veľmi málo svetla, čo neumožňuje rozvoj bylín, krov ani prirodzeného zmladenia. Druhy živočíchov viazané na spodné etáže tu takisto utrpeli. Základom existencie lesa je pôda. V hospodárskom lese dochádza vplyvom ťažby k intenzívnemu znižovaniu jej kvality, k okysľovaniu, erózii a nedostatočnej tvorbe novej pôdy. Najintenzívnejšie sa jej deštrukcia prejavuje na strmých svahoch v horských oblastiach. Dôsledkom toho sú na flišovom podloží časté zosuvy. Regenerácia pôdy bude trvať stovky až tisícky rokov. Človek premenil biologicky bohaté lesy na plantáže bez rozmanitého života. Za prioritu totiž považuje produkciu suroviny, dreva. Takúto plantáž možno prirovnať k poľu s kukuricou, hlavnou plodinou je tu však smrek. V prirodzenom lese vývoj smeruje k zvyšovaniu stability. Bez rôznorodosti prostredia sa však stabilita celého systému nedá dosiahnuť. V umelom, hospodárskom lese človek zmenil pravidlá. Aj keď sa usiluje o vytvorenie zmiešaného lesa, jeho ponímanie sa od prírodného priveľmi vzdialilo.
Už 60-ročné smrekové lesy sú natoľko oslabené, že veľmi ľahko podliehajú sile vetra a podkôrnemu hmyzu. Vietor, ktorý sa prehnal Tatranským národným parkom 19. novembra 2004, vyvrátil asi 3 milióny stromov na ploche 12 500 hektárov. Náhla zmena prostredia, na ktoré sme boli zvyknutí, a nečakaná smrť miliónov stromov vyvolávajú veľmi silné emócie. Zelený les, súčasť nášho života od detstva, zrazu vnímame ako mŕtvy. Je nám ľúto všetkých tých krásnych stromov. Chceli by sme lesu pomôcť. Zakorenená predstava pomoci nám navráva, že padnuté a suché stromy treba vyťažiť a na ich miesto vysadiť stromy nové. Je to však naozaj pomoc prírode? Podobná situácia však už kedysi v Tatrách bola. Plochy lesníci vyťažili a znovu na ne vysadili smreky, prípadne smrekovce. Dnes vidíme, že les vytvorený človekom opäť dlho nevydržal. Veľkoplošný rozpad lesa môže v umelých lesoch okrem výchrice následne vyvolať aj premnoženie podkôrneho hmyzu, čo sa stalo napríklad na Šumave v Čechách alebo v Bavorskom lese v Nemecku. V prirodzenom smrekovom lese však podkôrny hmyz vždy bol a je jeho prirodzenou súčasťou. Plní v ňom úlohu zdravotníka, lebo odstraňuje choré a oslabené stromy. Na jeho rozmnožovanie slúžia najmä smreky staršie ako 60 rokov, ktoré vyvrátil vietor alebo oslabilo suché a teplé počasie. Mladšie stromy majú tenkú kôru, ktorá nie je vhodná na jeho vývoj. Zdravé stromy zase môžu likožrúta zahubiť živicou. Za bežných podmienok sú podkôrniky v lese nenápadné. Vždy, keď v lese niečo nie je v poriadku, rýchlo sa namnožia a odstránia oslabené stromy. Potom sa opäť stiahnu do úzadia. Aj podkôrniky majú prirodzených nepriateľov, ktorých je v prirodzenom lese omnoho viac ako v umelom. Špecialistami na podkôrny hmyz sú ďatle. Likožrútmi sa živí veľké množstvo hmyzu, napríklad pestroše mravčie, bystrušky, svižníky, drobčíky a mravce. Lumky a lumčíky kladú do ich lariev vajíčka a tým ich zahubia. Na telách likožrútov parazitujú roztoče a plesne, čo sa im stáva často osudným. Keď sa v lese vyskytne veľa oslabených stromov, likožrúty sa začnú rýchlo množiť. S rastom ich počtu však narastá aj počet ich prirodzených nepriateľov. Len čo sa likožrúty príliš premnožia, začnú sa šíriť ich parazity a rôzne choroby. Zároveň si navzájom konkurujú a tie, čo nemajú dostatok potravy, sa úplne nevyvinú. Oslabené jedince nedokážu odolať chorobám a ich počet sa dramaticky znižuje. Celý cyklus trvá zvyčajne 5 až 7 rokov. Smreky a podkôrny hmyz žijú spolu milióny rokov. Napriek tomu podkôrníky smrek nevyhubili. Výsledky výskumu z poľskej strany Tatier dokazujú, že premnoženie a následný útlm likožrútov ľudské zásahy nijako neovplyvnia. Ani vyťaženie všetkých stromov po vetrovom polome nemôže zabrániť rozmnožovaniu podkôrneho hmyzu. Mnohé zo stojacich stromov, ktoré vietor prežili, majú poškodené korene. Ďalšie stromy sú vystavené stresu z intenzívneho slnečného žiarenia.
Napadnuté stojace stromy sú v čase, keď sú v nich likožrúty, ešte zelené. Ťažia sa, až keď začínajú schnúť. No vtedy už likožrúty vyleteli. Ťažba takýchto stromov nemá preto zmysel. Dokonca môže šíreniu likožrúta pomôcť, pretože spolu so stromami zničíme aj jeho predátorov. Neustálou ťažbou sa porastová stena posúva. Stromy, doteraz chránené pred priamym slnečným žiarením, sú vystavené silnému stresu. Takto oslabené ich aj podkôrniky ľahko premôžu. Dostávame sa do bludného kruhu. V boji stále pokračujeme a holiny sa rozširujú. Likožrút tu bude vždy. V akom veľkom rozsahu sa prejaví, bude závisieť od kvality a rozmanitosti lesov. Väčšina smrekových lesov na Slovensku je umelo vysadená a oslabená nevhodnými zásahmi človeka. To umožňuje likožrútom masívne sa šíriť. Nezabráni tomu ani ťažba napadnutých stromov a toxické postreky insekticídmi. Je to len boj s dôsledkami zlého stavu lesov. Mnohé príčiny masívnych kalamít si vytvárame sami. Riešením je stabilnejší les. Ten však najlepšie dokáže vytvoriť príroda. Stačí jej dať šancu. Z hľadiska budúcej generácie lesa je veľmi dôležité, ba priam nevyhnutné, aby vyschnuté či spadnuté stromy boli ponechané na mieste. Kmene stromov aj naďalej vytvárajú tieň a tak pomáhajú zachovať vlhkú mikroklímu podobnú lesnej. Niektoré suché kmene už krátko po kalamite klesnú na zem a zabraňujú tak, najmä vo svahu, erózii pôdy. Rast nových stromčekov je od spadnutých a suchých stromov priam závislý. Poskytujú im ochranu pred slnkom, kôra opadávajúca z uschnutých stromov vytvára vrstvu múču, dodáva im živiny a zabraňuje rozvoju tráv a burín, ktoré by im prekážali v raste. Popadané stromy zároveň chránia semenáčiky pred jeleňmi a srncami, pre ktoré sú chutnou potravou. Neskôr, keď sa kmene začnú rozkladať, premenia sa na výborný substrát, na ktorom vyrastú ďalšie stromčeky. Ako sa sem však dostanú nové stromy, ak ich nezasadí človek? Aj to najväčšie narušenie lesa prežije niekoľko stromov. Sú to stromy, ktoré dokázali odolať vetru, podkôrnemu hmyzu alebo imisiám, hoci ostatné stromy im podľahli. Vo svojej DNA majú zakódovanú vzácnu informáciu, vďaka ktorej prežijú a dajú základ vzniku nasledujúcej generácii. V nej sa vzácne gény rozšíria a umožnia jej lepšie zvládnuť podobné javy. Nová generácia stromov je viditeľná už v prvých rokoch po kalamite. Mnohé semenáčiky a stromčeky pochádzajúce zo starého lesa vietor nepoškodil, prežili a teraz si užívajú svetla, ktoré sa im roky upieralo. V roku nasledujúcom po kalamite vykličia ďalšie semenáčiky. Zdrojom semien sú okrem stojacich stromov aj niektoré spadnuté stromy. Semená smrekov, smrekovcov, jedlí, vrb, osík, jelší a bries sem priveje vietor aj z väčšej diaľky. 3 roky po polome sa na každom hektári nachádzajú tisícky semenáčikov. V prvých rokoch z drevín v polome najčastejšie pozorujeme jarabinu. Tento mimoriadne prispôsobivý druh je krásny počas celého roku. Spolu s brezou, osikou, vrbou a jelšou patrí k tzv. Pionierským drevinám, ktoré po veľkoplošnom rozpade zohrávajú pri obnove lesa jednu z najdôležitejších úloh. Tieto svetlomilné, krátkoveké dreviny nie sú v dospelom lese veľmi nápadné. Prípadne v ňom úplne chýbajú. Po polome však veľmi rýchlo vyrastú a pripravia podmienky na život a rast dlhovekým klimaxovým drevinám, ako sú smreky, jedle či buky. Semiačka jarabín čakali v pôde na svoju príležitosť niekoľko rokov. Niektoré z nich,
minulú jeseň priniesli vtáky. Zo začiatku sa naozaj zdá, že ovládli väčšinu plochy. Prvé roky po polome rastú neuveriteľne rýchlo. Niektoré vyrastú každý rok aj o meter. Semenáčiky smrekov a jedlí v prvých rokoch života vyrastú ročne len o pár centimetrov. Po čase sa ale všetko zmení. Z toho, čo teraz a v nasledujúcich 10 rokoch vyzerá ako nadvláda jarabín, sa o 50 rokov stane zmiešaný les. O ďalších 100 rokov vládu opäť prevezmú smreky, jedle, smrekovce, buky, javory a bresty. Semenáčiky týchto druhov sa budú v nasledujúcich rokoch zmladzovať pod jarabinami, ktoré prepúšťajú dosť svetla a nebránia v rozvoji ostatným druhom stromov. Tie svoj rast postupne zrýchlia, až nakoniec jarabiny prerastú. O budúcnosť stromov sa v polome ponechanom na samovývoj netreba obávať. Les však ani zďaleka nevytvárajú len stromy. Sú jednými z miliónov dôležitých organizmov, ktorých väčšina je pred bežným človekom ukrytá, a to v pôde. Pôda, ktorú v minulosti poškodila pastva dobytka, neskôr intenzívna ťažba dreva a pestovanie smrekových monokultúr, tiež ožíva. Odumreté drevo do nej postupne uvoľňuje živiny. Pionierské dreviny priaznivo ovplyvňujú jej vlastnosti. Jarabiny dokážu výrazne zvýšiť zásaditosť pôdy. Ich prítomnosť preto môže ozdraviť aj pôdu okyslenú emisiami a dlhodobým pestovaním smrekových monokultúr. Zmeny v štruktúre lesa, náhly prísun odumretého dreva a svetlo vyvolávajú priam explóziu života. Keď sa jednotvárne a chudobné premenené lesy ponechajú na samovývoj, navrátia sa do nich pôvodní obyvatelia tak z rastlinnej, ako aj zo živočíšnej ríše. Vo vyschnutej smrekovej monokultúre vysadenej v oblasti pôvodných jedľobučín môžeme obdivovať návrat jedlí a bukov. Zmeny smerujúce k prirodzenému lesu prezrádza aj výskyt muchárika bielokrkého, typického pre listnaté lesy. Hniezdi v dutinách po ďubníkovi trojprstom, v blízkosti svetlých otvorených plôch, kde chytá hmyz. Vhodný strom na hniezdenie by v hospodárskom lese ťažko hľadal aj kôrovník. Tento drobný vtáčik hniezdi pod uvoľnenou kôrou odumretých stromov. Sadá si na ne pri spodnej časti kmeňa, odkiaľ sa špirálovito pohybuje nahor, hľadajúc pritom potravu. Dlhý, tenký zobák mu umožňuje vyberať hmyz, ktorý žije hlboko v štrbinách, a iné vtáky sa k nemu dostanú len ťažko. Hniezdo si vystiela trávou, lístím, perím a machom. Štruktúra polomu je veľmi rozmanitá. Na ploche sa nachádzajú ojedinelé stromy, ktoré kalamitu prežili, stojace vyschnuté stromy, vývraty, zlomy, drevo v rôznom štádiu rozkladu, aj prežívajúce mladé stromy. V podraste sa v priebehu 2-3 rokov vyvinie aj bohatá etáž bylín a krov. Vďaka tejto rozmanitosti tu nachádza vhodné podmienky na život veľké množstvo rozličných organizmov. V suchom strome si vytesal dutinu pre mláďatá tesár čierny. Dutina býva aj 0,5 metra hlboká a každý rok vytesáva novú. Živí sa mravcami, likožrútmi a iným hmyzom a jeho larvami. Opustené dutiny po ňom využívajú na hniezdenie malé sovy ako kuvičok vrabčí alebo pôtik kapcavý, ktorý je závislý výlučne od opustených hniezd tesára. Neďaleko si v spráchnivenom zvyšku zlomenej jelše vybudovala hniezdo síkorka čiernohlavá. Zlom v smreku využila na hniezdenie síkorka uhliarka. Fakt, že sa nachádza aj v polome, kde dospelé ihličnany chýbajú, svedčí o tom, že biotop lesa kalamitou nezaniká.
Ojedinelý prežívajúci strom objavila na stavbu svojho hniezda veverička. Tento medzi ľuďmi obľúbený tvor, ktorý sa nám spája so zeleným lesom, sa v kalamitisku živí lesnými plodmi, drevokaznými hubami a rastlinami. Medzi neprístupnými vývratmi si nachádzajú brlohy aj veľké šelmy, medvede, vlky a rysy. Vetrové polomy mimoriadne obľubuje maličký vtáčik, oriešok. To, čo my ľudia vnímame v lese ako neporiadok, konáre, hustý podrast a koreňové koláče, je preňto pravé prostredie. Na podmočených lokalitách vznikajú po vývratoch jazierka, využívajú ich skokany, kúnky, mloky a potápniky. Vo zvýšenej miere sem prichádzajú druhy viazané na odumreté drevo. Pridávajú sa aj svetlomilné druhy, ktoré v dospelom lese nenájdeme, z rastlín napríklad breza a jarabina, zo živočíchov rôzne druhy motýľov. Biologicky najbohatšie sú okraje polomov. Na malej ploche poskytujú najrozmanitejšie podmienky na život rôznych organizmov. Je to ideálne miesto na rast zemolezu. Na starej jedince tohto kríku je striktne viazaný vývin chráneného a európsky významného druhu fúzača karpatského. Intenzívny prírodný výber postupne zmení les. Namiesto čistých smrekov rastie v novom lese viac listnáčov, jedlí a smrekovcov. Takýto les je rôznorodý aj vekovo a má pestrú štruktúru, preto bude schopný aj omnoho lepšie odolávať ďalším výchryciam či likošrútom. To, čo my ľudia vnímame ako katastrofu, je v skutočnosti len jednou z udalostí nevyhnutných pre dlhodobú existenciu zdravého lesa. Vietor ani podkôrny hmyz nedokážu les zničiť. Práve naopak. Dramatické zmeny, ktoré v oslabených lesoch nakoniec spôsobia, sú len dôsledkom ich zlého stavu. Spôsobom, ako chce príroda odstrániť neprirodzený stav vytvorený človekom. Spôsobom, ako sa chce les ozdraviť. Z diaľky sa nám zdá, že les uschol, zanikol, zomrel. Ale stačí podísť bližšie a zistíme, že v ňom našlo domov dokonca viac organizmov ako v na pohľad zdravom zelenom lese. V skutočnosti les ožíva.
Ťažba kalamitného dreva má zničujúci dopad na celý lesný ekosystém. Energia a živiny, ktoré sa nahromadili v stromoch počas ich života, sa nenávratne z lesa odvážajú preč. Dokonca aj konáre, ktoré po ťažbe dreva zostávajú na pôde, sa ukladajú na kopy a často pália. Ťažba zničí zložitú nadzemnú štruktúru, typickú pre nespracovaný polom, kde by mohli mnohé živočíchy a rastliny nájsť vhodný biotop. Tieto oblasti sa zmenia na pustatinu bez života. Vtáky strácajú hniezdne aj potravové možnosti. Márne by ste tu hľadali hniezdo ďatľa, tesára, síkorky, kôrovníka, brhlíka alebo kuvička vrabčieho. Aj koreňové koláče sa po odpílení kmeňa väčšinou vracajú do pôvodnej polohy, čím zaniká špecifický mikrohabitat vhodný pre vlhkomilné organizmy. Zatiaľ čo pôda v nespracovanom polome sa pomocou rozkladajúceho sa dreva a blahodarných účinkov pionierských drevín regeneruje, na rúbanisku je situácia iná. Miesta ťažby poškodil pohyb ťažkých mechanizmov. Pôda je stlačená, stráca pôrovitosť a vodozádržnú kapacitu. Odkrytá pôda je na strmších svahoch vystavená erózii, odnáša sa jej najúrodnejšia vrchná vrstva. Prílišné prehrievanie pôdy spôsobuje aj zrýchlený rozklad humusu, pričom ho nenahrádza rozkladajúce sa drevo. Biologická rozmanitosť rúbaniska sa s polomom ponechaným na samovývoj nedá vôbec porovnávať. Pôvodné lesné druhy sa nahrádzajú druhmi nelesnými. Vyťažené plochy rýchlo osídlia rúbaniskové druhy tráv a ružovo kvitnúca kyprina. V určitom ročnom období môže síce človek vnímať takéto oblasti ako veľmi estetické, ale pre budúcnosť lesa neveštia nič dobré. Trávy vytvárajú veľmi husté, nepreniknuteľné monokultúry, bránia prirodzenej obnove lesa a sú aj veľkým problémom pre lesníkov. Aby vysadené sadenice tráva neudusila, musia ich nákladne a prácne niekoľko rokov obkášať. Stromčekom však neprospieva ani extrémna mikroklíma holej plochy. Mnohé semenáčiky preto trpia vymrzaním. Chýbajú aj popadané stromy, ktoré by mohli tvoriť prirodzenú ochranu pred ohryzom zverov. V dôsledku toho všetkého sa ujme len nízke percento sadeníc. V extrémnejších podmienkach sa aj napriek vynaloženej námahe vzniknuté holiny po ťažbe nedarí zalesniť aj niekoľko desaťročí. Otázkou je aj, aké stromy sadiť. Jedle, ktoré tu mali pôvodné rozšírenie, kým do lesov nezasiahol človek, by vytvorili stabilnejší les, lenže neznášajú extrémnu mikroklímu holej plochy a sú vyhľadávanou pochúťkou pre zver. Podobne sú na tom aj javory, jasene, bresty a buky. Najvhodnejšie v daných podmienkach sú pionierské dreviny, tie však lesníci nesadia radi, pretože ich drevo nedosahuje takú kvalitu ako drevo ihličnatých stromov. Na vyťaženú plochu sadia najmä smreky, borovice a smrekovce. Takýto les človek v Tatrách už raz s víziou stabilnejšieho lesa vysadil. A to po spomínanom veľkom polome v roku 1915. Ten les, ktorý nedávno opäť ležal na zemi. Podobným experimentom sa môžeme vyhnúť len pomocou prírody. Práve v nespracovanom polome sa nás príroda pokúša naučiť, ako sa má správne obnovovať les. Ponechajme aspoň čas našich lesov na ich prirodzený vývoj.
Hlavné poslanie národných parkov, ako sú celosvetovo chápané, je práve ochrana prírodných procesov, čiže divokej prírody. Tieto slová neoznačujú krajinu neprístupnú pre ľudí, kde na každom kroku striehne šelma. Je to len názov pre akékoľvek územie, kde necháme prírodu byť prírodou a nie objektom našich predstáv, myslených niekedy dobre, ale veľmi často aj koristnícky a nadradene. Pre aspoň malé územie, kde necháme právo voľby ďalšieho vývoja na samotnú prírodu. Myšlienka divočiny už zapustila pevné korene vo viacerých vyspelých krajinách. Bezzásahový režim sa bežne uplatňuje v národných parkoch, napríklad v Nemecku, Rakúsku, v Čechách a v Poľsku. Návšteva týchto území nás presvedčí, že je to naozaj príroda, kto najlepšie dokáže obnovovať les. Územia v týchto národných parkoch sa delia na zóny, pričom najzachovalejšie časti sú zaradené do najprísnejšej zóny A, ktorá sa ponecháva úplne bez zásahu človeka. To však neznamená, že sem bežný človek nemôže vstúpiť. Práve naopak. Tieto oblasti sú veľmi atraktívne a navštevuje ich čoraz viac turistov. Ako to býva v histórii ľudstva, väčšina ľudí má zo začiatku odmietavý postoj k novým pohľadom na zabehnutý stereotyp chodu vecí. Bojíme sa zmeny, každého kroku do neznáma. V týchto národných parkoch sa preto vytvárajú náučné a zážitkové chodníky a miesta, kde sa môžeme o prírode, lese a o ich fungovaní dozvedieť viac. Kde nám vysvetlia kontroverzné pojmy ako divočina, likožrút či mŕtve drevo. Prechod územím ponechaným na samovývoj sa môže stať neopakovateľným zážitkom pre každého. Na každom kroku môžeme žasnúť nad malými aj veľkými zázrakmi sprevádzajúcimi vznik nového a pestrejšieho života. Popustme úzdu fantázií a objavujme tajúplnosť a romantiku rozmanitých tieňov a vývratov. Vracajme sa na tie isté miesta znova a znova. Každý rok a v rôznych ročných obdobiach tu objavíme vždy novú, nečakanú a stále sa meniacu krásu. Vnímajme a pozorujme zrod nového, stabilnejšieho lesa. Návrat ozajstného lesa. Usilujme sa mu aspoň z časti porozumieť, alebo len pokorne obdivujme mohutnú silu prírody, čaro neustáleho kolobehu. Zistíme, že násilným naplňaním neprirodzenej vízie čisto zeleného, uprataného lesa pripravujeme množstvo organizmov o šancu žiť a seba a svoje deti o možnosť tešiť sa z poznania ozajstnej prírody s celou jej pestrosťou a dokonalosťou. Nezničme možnosť poučiť sa od prírody. Máme jedinečnú šancu pripustiť, aby sa lesy aspoň v najprísnejšie chránených územiach znovu vyvíjali tak, ako po dlhé tisícročia. Podľa prírodných zákonov, nepoznačené našimi sekerami, teóriami ani predstavami. Jednotlivé organizmy aspoň tu nedeľme na pekné či škaredé, užitočné či škodlivé. Dovoľme im znovu vytvoriť harmonický celok popreplietaný nepredstaviteľným množstvom vzťahov a prepojení. Spoznajme krásu spočívajúcu v neuveriteľnej dokonalosti prírody, v jej rozmanitosti, v nekonečnom cykle, kde smrť je rovnako prirodzená a potrebná ako zrod nového života.